Vítajte. Dnes je 25. december. A jak pozerám, tak pozerám. Žiadna viska číslo 25 tu není. No, a to je to. Tu končia všetky iné kalendáre. Všetky iné adventné kalendáre práve včera skončili. U nás pokračujeme. Pretože ak máte túto krabicu prázdnu, ak si ju doma nechajte, dajte do nej, alebo už ste mohli dať do nej darčeky. My od vás potrebujeme to penové vnútro a potrebujeme od vás tých 24 flaštiček, čo je vnútri. Pohárik, krytka a krabička je reálne vaša. Čo sa stane, keď to od vás potrebujeme? No, stane sa to, že si pochutnáte na tejto whisky. Jedná sa o 21-ročný Royal Salute. A nie je to obyčajný Royal Salute, respektíve Royal Salute nie je nikdy obyčajný, pretože štandardná whisky Royal Salute v takejto flaške, v takejto krásnej porcelánovej, prezentačnej, darčekovej nádobe vlastne vznikla v roku 1953, kedy bola kráľovná Alžbeta korunovaná za panovníka. A na jej počesť vlastne spoločnosť Chivas Regal vytvorila tento blend. Avšak túto whisky, ktorú tu mám ja pred sebou, je ďaleko inšia, ďaleko špeciálnejšia. Pretože za prvé, táto whisky v tejto farebnej flaške je z edície Polo Edition. Primárne bola táto edícia vytvorená pre letiská, pre travel retail, ale úplne bez problémov sa v posledných rokoch objavuje štandardne, či u nás, alebo v zahraničí, alebo na weboch po celej, dajme tomu, Európe. A prečo vám o tom hovorím? No hovorím vám preto o tom, že keď nám teda vrátite to vnútro a vrátite nám tie flaštičky, tak prvý 35, teda každý z vás obdrží vzorku z tejto flašky. 35. prvý ho dostanú dokonca v takejto krásnej porcelánovej miniatúre, pretože viacej ich nemáme. A budú to mať v takomto krásnom prezentačnom obale. Tí, ktorí nám to vrátia po tomto, povieme si, že ich poradové číslo bude neskôr, alebo staršie, alebo vyššie, ako je číslo 35, dostanú z tejto flašky samozrejme teda degustačnú vzorku. Táto ponuka platí do 31. júla. Pretože po 31. júli nám reálne všetko ostatné je bezpredmetné. Pretože my musíme spraviť objednávku na ďalší adventný kalendár, to trvá zväčša 3 mesiace a naozaj to nefunguje tak, že mi to donesete na Vianoce a poviete si, ja si berem ten nový kalendár a za ten starý by som si poprosil to, čo ste slúbili. Nie. Bohužiaľ, toto nám je veľmi ľúto. Musíte urobiť niečo, určitý krok, určitú vec musíte urobiť aj vy. Takže máte o jednu úlohu, alebo respektíve o jednu príjemnú udalosť vo vašom kalendári navyše a to je to. Buď nám to môžete poslať, alebo môžete prísť sa pozrieť na nás, môžete nás poctiť vašou návštevou, môžete sa prísť pozrieť na náš bar, ochutnať niečo a zobrať si váš darček so sebou, poprípade si tento panák dať u nás na bare. Ale aby ste vedeli teda aj o čo sa jedná. Jedná sa teda, ako som povedal, o Royal Salute od spoločnosti Chivas Regal. Táto štandardná verzia je blended Scotch whisky. To znamená, že sa v nej nachádza minimálne jedna obilná a minimálne jedna sladová whiska. To znamená, takéto whisky tvoria blend. Avšak úplne štandardne sa v takomto blende nachádza 40-50 druhov rozdielnych destilérií. Výnimočnosťou tejto whisky, ktorú tu mám, je to, že sa jedná o blended malt. To znamená, whisky, ktorá sa nachádza v tejto flaške, je vymiešaná iba zo sladových destilérií. Je to charakter, je to, poviem si, druhý najkvalitnejší, obrazne povedaný, destilát. To znamená, že zoberete len sladové whisky z rôznych sladových destilérií a tie teda pomiešate v určitom pomere. Táto whisky má štandardných 40% alkoholu, má krásny prezentačný box, nádhernú, veľmi
estetickú, výrazne farebnú fľašku. Vždy sa jedná o farebnú verziu. Existuje rúžová, žltá, modrá a vždy sa kvázi tá whisky prikláňa alebo je symbolom nejakej krajiny. Tuto máme spojenie s Brazíliou. Takže ale poďme na tú koštovku. Tá whisky je veľmi ovocná, veľmi priamočiara, sladové ovocie. Je tam med, je tam možno tak vanilku, žltý profil. Zase, tí, čo sa smejú. Žltý bombár. Úplne krásne. Vysvetľoval som, niekto sa pýtal na bare, keď tu bol pred pár dňami, že žltý bombár. A ja hovorím, áno. Žltý bombár mi evokuje určitú sladkosť, ale nie je to žltý Haribo cukrík, pretože žltý Haribo cukrík mám spojené s tiež takou nejakou želatínovosťou a určitou cukrovitosťou, kdežto ten žltý bombár ja nemám úplne spojený s úplnou výraznou sladkosťou. Je to niečo skôr do medu alebo takéhoto profilu. Takže takýto krásny, svieži žltý profil. V chuti je táto whisky veľmi lahodná, veľmi sladučká, veľmi jemná. A ono primárne je táto whisky vyrábaná tak, aby ste ju mohli darovať, aby ste ju danému konzumentovi dali s tým, že naozaj sa na to pozrie a poviem, to je krásna fľaša, prezentačná. A taktiež je vytvorená pre ľudí alebo pre konzumentov, ktorí, keď to aj odovzdajú, a niekto si z toho nalie, kto ani nie je fanúšik whisky alebo štandardne sa nevenuje, poďme si pitiu whisky, tak keď si z tejto whisky ochutná ten svoj pohárik, tak si povie, to je super, takto chutia whisky? A toto je ten krok. Takto máte vstupovať do sveta whisky. Nie s tým, že si kúpite v hypermarkete whisky zo spodnej police. To je jedno, hlavne teraz to hovorím tým mladším ročníkom, ktorí teda poväčšinou si nevyberajú fľašky za 150. Ale toto je tá cesta, kde sa objavuje ten svet. Nie cez tie najhoršie veci, ale cez tie prémiové veci, kedy si doprajete a vyskúšate niečo. Platí to takisto pri určitých typoch kávy, platí to pri určitých jedlách, takisto to platí pri produktoch dennej spotreby, alebo poviem si, elektronických zariadeniach. Tie, ktoré stoja viacej peňazí, poväčšinou, v drvivej väčšine majú ďaleko vyššiu kvalitu a o mnoho dlhšie vydržia, ako tie, ktoré sú proste kúpené, lebo sa oplatia. Nekúp to. Takže tak. Samozrejme, my vo svete whisky hľadáme a objavujeme charaktery, kvalitu, zaujímavosť. A som strašne rád, keď vám môžeme takúto whisky ponúknuť. To znamená, že v tomto adventnom kalendári, keď sa teda k tejto vzorke dostanete, môžete vlastne povedať, že ste mali dve 21-ročné whisky. A obidve sú vyrobené iba zo sladovej whisky. Je tam to, čo som spomínal úplne na začiatku v prvom videu alebo v druhom, že vlastne náš adventný kalendár pre rok 2025 je iba z jačmeňa. A bol v podstate kvalitatívne asi pravdepodobne najkvalitnejší. Možno, že niekomu chýbala americká whisky, možno, že niekomu chýbala nejaká zaujímavosť ako Austrália, Japonsko, Tajván, teda Japonsko sme mali, alebo Čína, alebo iný, Nemecko, Česko, Slovensko. Ale vybral som whisky, ktoré sa za každú jednu postavím. Každá jedna tu v tom bare bude. Neznamená to, že my tú fľašku vypredáme a poviem si, dobre, to bolo v kalendári, dajme to preč. Nie, môžete sem prísť počas roku 2026 a každá jedna whisky z nášho adventného kalendáru tu bude v ponuke. Takže za tým si stojíme a takisto tu bude toto. Pretože je to skvelý panák. Naozaj krásny, vianočný, svieži, ľahkopiteľný, výborný panák. Ale hovorím, trošku som odbočil. A my sa samozrejme počas roka snažíme cez degustácie, cez flighty, ktoré ponúkame, cez rôzne, povieme si, degustácie, návštevy, teda myslím degustačné, a výlety na whisky festivale. Hľadať whisky v čo najlepšom pomere, chuť, výkon. Samozrejme, že existujú dobré whisky za 20, za 30, za 50, za 70, za 100. Ale existujú super whisky aj za 150. Keď samozrejme začne niekto vyrábať whisky
ktorá má 21 rokov a bude stať 70 eur, tak ja budem len nadšený. Bohužiaľ, tak toto nefunguje. Pretože si predstavte sami seba, že by ste vyrobili niečo a museli by ste čakať 21 rokov na to, aby ste to dali do fľašky. A potom príde, nechcem týto samozrejme nikoho uraziť, ale potom príde nejaký barman a povie, z tohto vám spravím skvelý koktail. Fľaša o zarubňu a doboda do krku. A že by to, proste ten destilát je super. Áno, koktejlový svet alebo koktejly vznikli pretože destiláty neboli kvalitatívne tak dobré, ako sú v dnešnej dobe. A pri veľa viskách, keď čítate recenzie, pozeráte videá, vidíte, že whisky treba trošku zosladzujú, alebo sa robia jemnejšími, alebo sa robia ovocnejšími. Je to práve dané kvôli, poviem si, konzumentom, kvôli ľuďom, ktorí v tejto dobe žijú. Proste veľakrát sa poučíme, alebo dozvieme, alebo ochutnáme whisky, ktoré niekto kúpi na aukcii a tie whisky stoja stovky, alebo poprípade 1000 eur. A otvorí sa to a povie, tak ďakujem veľmi pekne. Tí, čo ste tu boli na prvom ročníku gatheringu, tak jeden z našich členov doniesol fľašku zaujímavú, ktorú mala jeho babka v kredenci, alebo poviem si v špajzi odloženú niekde vzadu. Za prvé sme nechápali, kde sa vôbec k takej fľaške babička dostala. Za druhé, každý sme teda z tej fľašky ochutnali a ten záver bol taký, že ďakujeme veľmi pekne za túto skúsenosť a ušetril nám kopec peňazí, pretože o tejto whisky sa rozprávali veľké legendy, no ale realita v tom období proste bola príliš smutná na to, aby z toho bola nejaká legenda. Ale máme z toho legendárnu story. Takže asi toľko. Kdežto toto má 21 rokov a je to urobené tak, aby v tom nebala žiadna pachuť nejakej starej pivnice, plesnivých zemiakov, plesnivých jablk, alebo nejakej plesne, alebo nejakého z vlhkého skladu, čo sa úplne normálne deje, hlavne pri tých starých whiskách. A tiež tu máme takú jednu vzorku, ktorú dávame ľuďom, keď by teda chceli vedieť, ako chutili staré whisky. Samozrejme, toto vždy neplatí o všetkých, ale v drvivej väčšine práve u tých starých visiek proste táto určitá forma tej stariny tam nejakým spôsobom je. Takže ja vám prajem ešte pekné sviatky, pekného 25. decembra, na zdravie a zase na budúce. Na zdravie. Takže s kalendárom šup do Easy Pubu, flaštičky na vás čakajú.